Dobre. Takže skúsme si to na príklade. Čiže ideme kombinovať stavovú spätnú väzbu s pozorovačom a chcel by som na konci nakresliť nejakú schému, simulinku, ktorá nám to celé zrealizuje. Čiže čo tu máme? Máme linearizovaný systém dvoch zásobníkov. Do takého linearizovaného systému zásobníkov vstupuje U, kde U je definované ako Q0 minus Q0 ustálené. No. A vystupuje z neho Y, kde Y je definovaný ako X2 minus X2 ustálené. H2 minus H2 ustálené. No. Y je druhá výška hladiny, respektíve je odchýlka od ústavného stavu. Vieme, že tam máme dva stavy. Poznáme jeho matice ABCD, ABC. No. Čiže vieme, že tam je tá dominantná časová konštanta bola okolo 9. No. Stavový regulátor si vypočítame, keď si nastavíme, čo ja viem, čas regulácie 10, preregulovanie 10%, takže vyrátame si xi a omega 0 pre dva komplexne združené póly, ktoré potom dáme do polynómu druhého rádu a jeho korene zoberieme do KC, čiže do stavovej spätnej väzby. Tento riadok je na čo? Čo robil tento riadok Linda? Pamätáte si z minula? To KV, hej. Áno, áno. Čiže ten nám to troška posunul. Nemá to integračnú činnosť, ale posúva to. A ak je model správny, tak to pôjde na žiadanú veličinu. Dobre. A čo máme tu? Čiže tu sme si povedali, že dáme časovú konštantu 1. Áno. Čo bude znamenať, že to bude, keď tu máme čas ustálenia 10, tak koľko časových konštant je v čase ustálenia približne? 3 až 5. Áno. Čiže povedzme 4, čiže to je 2,5 a tu nám máme 1, čiže je rýchlejší. Dobre. A zvolíme si, keďže máme dva stavy, tak Butterworthov design je 1,41. A vypočítame si póly pozorovača. Čiže pozorovač budeme mať zariadenie, ktoré nám na vstupe bude mať Y a U. Na výstupe budú pozorované stavy. Čiže ako teraz realizujem celú tú schému? Takže celá tá schéma, čiže tu budem mať niekde H2 žiadané, no, H2 dvojité V, to bude v skutočných metroch, to bude žiadaná hodnota. No a chceli by sme toto celé zrealizovať. Čiže čo musím najprv urobiť? Celý tento náš proces je v odchýlkových premenných. Áno. Čiže doňho ide odchýlkové U a z neho vychádza odchýlkový výstup. Takže prvé, čo urobím, potrebujem stavy. Áno. Čiže stavy získam z pozorovača. No. A pozorovač to je tá štandardná schéma, ktorú sme si minule robili. Čiže tu sú odhadované stavy. Čo mám s nimi urobiť ďalej? Linda. Čiže chcem riadiť ten proces. Čiže ako urobím so stavou riadenie? Vy si to kľudne kreslite, kým ona rozmýšľa. No. Poďme k tomu pri... Ako?
Hovoríte dve? Teraz ešte nemáme integrátor. Tu nemáme žiaden integrátor. Kto ruka? Tam ich je veľa. KC. Dobre, mám tu niekde konštantu KC. Čo s ňou? Čiže teraz x-ka nemáme. Áno, čiže použijeme x odhadované. A pripojíme to na to u, ale tam to dajme si pozor, lebo máme tu dva členy regulačné. Jeden je spätnoväzbový a jeden je dopredný. Čiže ten spätnoväzbový získame ako? Že urobíme takto, hej? A tu bude aké znamienko? Mínus. Lebo u je mínus kc krát x odhadované. A čo bude tu? Plus. Čiže tu je kv. A tu na je háčko v metroch. Hej, to nie je odchýlková háčko. Čiže čo s ňou musíme urobiť? Najprv od nej odčítať ustalenú výšku. Čiže niekde bude mať h2 ustálené ako konštantu. Takže odčítam ju a vynásobím kv. Ak chcem vidieť skutočné výšky hladín, tak ku y musím pripočítať h2 ustálené. Čiže tu je h2 ako funkcia času. Keď chcem vidieť riadenie, ktoré bude v skutočných jednotkách, metroch kubických za čas, tak ku nemu musím pripočítať čo? Q0 ustálené. Aby som dostal Q0. A ak by som chcel vidieť tú druhú výšku hladiny, tak ku tomuto tu by som musel pripočítať x ustálené, aby som mal x, aby som mal h1, h2 odhadované. No, takto nejako by to vyzeralo. Čiže keď používam odchýlkový model procesu, tak získavam tu odchýlkové stavy, ktorými to môžem riadiť. Tu si musím dať pozor, aby išla odchýlková žiadaná veličina a potom zase na výstupe si musím ku každej veličine pripočítať ustalený stav. No, snáď som to trafil. Tak. Dobre. Ja mám v tom pozorovať, či mám ešte vyťahnutý aj y odhadnutý a ten potom kreslím sem do muxu, čiže tu ide H2 odhadnuté, ale to je to isté, čo mám tu, takže to je relatívne jedno. Čiže nebolo by ho treba. Rozumiete tej schéme? Dobre. No a výsledný regulačný pochod. Čiže vidíme skutočné výšky, skutočné prietoky. Keďže robíme riadenie linearizovaného modelu, aj riadíme ten linearizovaný model tým linearizovaným presne všetkými presnými vzťahmi, tak samozrejme nemáme žiadne odchýlky ani v stavoch, ani v riadení.